barely breathing in the middle of the end. And now we're leaving with nothing to defend. So burn it down, the whole damn town. Sme statoční ľudia a toho, kto nám dôveruje, neoklameme nikdy. Kto nám statočne zaplatí, tomu dáme aj statočný tovar a môže sa na nás spoľahnúť v každom ohľade. Tupido je však klamár a podvodník a preto sme mu vytreli kocúra. Viem, že vy mu to nepoviete. Náš čaj, ktorý preskúmal a aj ochutnal, bol vynikajúci. V noci sme si však našli cestu k jeho skladišťu a vymenili sme balík čaju. Medzi tými centami, ktoré má na sklade, nie je ani za štipku pravého čaju. Som biely, mám dve veže a štyri ľahké figúry. Super má dve veže a tie štyri ľahké figúry. Tohto jasa by som mohol zobrať so strelcom, pretože keď ma čierny zoberie s pešiakom, príde o dámu. Nevidím tu žiadny problém. Tak beriem jasca a nie je to dobrý ťah. Mal som toho jasca zobrať, ale s vežou. Pretože som si nevšimol, že aj mne visí z
strelec na D4. On mi ho teraz zobere. A ja ho zoberem. Myšlienka bola dobrá, ale chybička sa, ako hovoria Češi, vloudila. Mal som myslieť aj na strelca na D4. Je skutočnosťou, že sa pomocou neuveriteľných technických vymožeností mimozemšťanov podarilo odvrátiť katastrofu jadrovej vojny. Všade na Zemi sa povalujú trosky nevybuchnutých rakiet s atomovými hlavicami. Zničila ich Tora, veliteľka gigantickej kozmickej lodi, ktorá s krestom núdzovo pristala na mesiaci.